Nachádzame sa na Kostarike na plantáži v oblasti Tarazu, kde sa pozrieme na to, ako sa spracováva káva. Ono totižto ešte predtým, ako sa kávové zrnka pošlú do sveta, je potrebné ich dostať z čerešne von a vysušiť, aby po ceste nehnili. A to sa robí viacerými spôsobmi. Najprv je potrebné čerešne vytriediť a to sa robí tak, že sa nasypú do kade, do tej sa naleje voda, no a nezrelé čerešne ostanú plávať na povrchu a zrelé klesnú na spodok. Prúd vody ich potom od seba oddelí. Tento prístroj vie kávové čerešne nielen oddeliť od tých nezrelých čerešní, ale aj od rôznych kamienkov a nečistôt. Vyselektuje ten stroj vadné zrnká a vadné čerešne. A tie dobré posunú potom sem. Čerešne sa potom sušia na zemi alebo na vyvýšených posteliach, až kým nie je ich šupka úplne tmavá a suchá. Potom sa zrnko jednoducho vylupne. Tento proces nazývame naturálny alebo suchý a môže trvať aj 5 týždňov. Ak chceme urýchliť proces sušenia, zbavíme čerešňu šupky pomocou stroja. A potom aj dužiny tak, že zrnko necháme ponorené vo vode 12 až 36 hodín, kým sa dužina neoddelí od zrnka. Potom sa zrnko nechá s malým zvyškom dužiny sušiť na chodníku alebo posteliach 14 až 21 dní. Táto metóda sa volá mokrá alebo premývaná metóda. Treťou metódou je polomokrá alebo honey metóda, kde sa po odšupkovaní nechá sušiť zrnko na posteliach rovno s dužinou. Odšupkované zrnka pred sušením môžeme ešte nechať na 72 hodín v špeciálnej komore bez prístupu vzduchu, kedy vznikne tzv. Anaerobická fermentácia. Je to fermentácia bez prístupu vzduchu. Takže po pár mesiacoch, keď už je káva vysušená, to je jedno, či naturálna honey metóda alebo mokro spracovaná. Všetky tieto zrnka sa definitívne sušia v tejto mašine. Takže vlastne všetky tieto zrnka sa sušia v tejto peci, je to vlastne pec. A robia to tak, že vlastne ono, keď odšupkujete tú zrnko od vonkajšieho obalu, tak oni si to všetko uschovávajú a potom tým kúria v tejto peci, aby vysušili ďalšie zrnka. Po finálnom vysušení zrnka sa uschovávajú zrniečka v týchto vreciach, ktoré majú ešte stále svoju šupku. Takto tu môžu ležať 1 rok. Potom sa musí oddeliť šupka od zrnka. A to sa robí práve v tejto mašine. Keď sa oddelí šupka od zrnka, tak potom prepadávajú zrnka do tamtej strednej mašiny, kde sa triedia podľa veľkosti a potom, keď už ich máme roztriedené, tak sa vyššia kvalita zabalí do špeciálnych obalov a do jutových vriec. Rôzne metódy spracovania môžete vydegustovať a porovnávať priamo na plantáži. Naturálna metóda má najvýraznejšiu ovocnú chuť. Premývaná metóda býva najjemnejšia a má najčistejšiu chuť. Anaerobne fermentovaná káva je tá, ktorá bude mať strednú intenzitu, no zaujímavejšiu chuť. Ja dúfam, že sa vám táto reportáž z Kostariky páčila. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa na budúce. Ďakujem.